OK, takže čaute, ja vás vítam pri tomto let's playku s The Frostom. Pozdrav. Čaute. Dobre, takže ideme sa vrhnúť, neviem kde. No. Musíme tu pozrieť debilinky. Idem sa pozrieť, aké tu majú toto warpy. No, poďme sa pozrieť toto. A voľaký Mama 9 sa pripája. No, strašne nádherné warpy. Warp shop, warp event, warp dedina, warp neviem čo. Enchant warp, VIP warp. Idem sa pozrieť do Pick shopu. XP farma. Pick XP farma, tam budujeme sa, takže poďme tam. Dáme warp, warp XP, takže tak, no. Tuto budú uja prasatka. Ja vidím do shop. Hlavne, že sú tu endovia. Morning. Sú tu endovia. Žebráci Ja černý. nemám na helmu. WTF? XP farma, hlavne, že tam je napísané pik. A je tu nič a nič. No dobre, ja sa na to sedem. Ideme spawn. Jeden dia, ten krumpak za $900. A my máme 30, takže sme strašne bohaté ľudia. No. Takže tu máme ešte voľaké, trošku menší lag bol teraz. Prehľad, warp, čo je toto? Labyrint. Skúsim dať, že warp. Čo to dávam? Warp. Asi dáme veľké laby. No dobre, to som pofeilil. Príjmi 11 som ti poslal na TPA. Čo som mi poslal? Aha, to páca, co je poda? Varba, tu je skakačka, hýbaj sem. A keď to preskačíte, ti to 20 dia. No to idem preskakať, kaj sa tam ide? Kaj sa tam ide? Ja tam chcem. Posli. Toto tam daj. Daj, že warp liberali. Jak? Warp Počkaj, nie. Warp labyrint. Warp a potom tvrdé I po B. Laby. A potom meké už po R. Presne tak. Chce to? Tuto som. Ujo The Frost. Tuto poď. A toto preskačeme a dá nám to 20 diamantikov. Tuto. Ak nefailujú. To dáme jak nič. Toto budú také naše faily. Šabe to je HNS. No to mám vlkamo. Oh my god, ja som Keby to bolo HNS. Do boha tam. Keby to bolo HNS na onom, na Cisku, tak by som tak skillil, kamo. Bunny hopom. Lucky Roman. Lucky Romanko sa som prepojil, no. Zase som drbol. Ja to je beto. To je moc toto chlapec. Takže v ďalšom diele sa budeme osvedľovať a budeme tak robiť, no. Ale v tomto diele budú naše faily na parkúry. OK? No, kde si? Jaký už ty lag múry. Viete čo, prepáčte mi za tento lagík. To bolo nechcene. No, kde si? To si jak ďaleko, hej? Počkajme. No počkam. To poha tam. Ja som takýto failer, takže... Ak vás bavia takéto moje failiky, sleduj boha tam. Toto je moc chlapce. To je vždyť, ja som úplná lanka. Ja to aj neviem. No ty, hej, kamo, teraz padnem. Ideme robiť príbytek. Ja som skoro na koncu. To mi nehovor. No, som sa zdrbal. To srandujem. Zase som padol. Čo to má toto znamenať? Jakže 20 dia nám dajú. A tam to bolo napísané. Tam to bolo, že ten port, vieš? Že... Čo tam máš? Tam bolo, že port... Že tam bolo, že warp labyrint a potom bolo v zátvorke, že odmena 20 dia.
Takže dúfam, že nám ich dajú. Tie čorky počmarané. Toto je také moje veľké minus. Toto mám po takýchto zrkadlách ísť. Torti. Jest tam asi na sedom. Budeme trošku prefíkaní. Ja viem, ako to ty robíš, ty sa nedáva sedom. Ja to vidím. Takže tak to je. You are winner. Výraz. No isto. You are winner. A? Čo ti to dalo? Som tu a tu také schody. Vzadu. Kde mám ísť? Dalo ti to dia? Ne. Čakaj mňa tam, už som skoro tam. Ale som do pohľadu som vpadol. Ja to môžem ohrať. Čo je toto za skakačke? Tak strašne toto veľké faily, že koniec. Daj mi TP a CCPT. Dobre, pošleme. Ty mne pošli ty debuku. Ja tam chcem ísť. Aha. Ale nie, nebudem taký debuko. No dobre, sa na to poďme radšej preč. No budú to asi rozbijem za chvíľku. No ale ja som dia. Došli. Ja ti poželám. Dožijel. Warp PvE. Daj warp PvE. Ten dia. To bolo mocné. Tu je PvP arena. Podo mňa. Nie, nezabijaj ma. Chce sa na to do Frost. Dobre, poďme, oné. Spawn. Poďme staviať. No, Debil robiť. Nie, fejliť to tu. Jak králi. Bum, bum, bum. Jak to tu skillíme. Tuc. Dobre, tak. Strom života. Víš, poď sem, kde si? A tu máš Warp labyrint, odmena 20 die. Chuje ojebujú. Počkaj, čo tu máme ešte také, no? Shop! Davaj kečaj. Prečo lietaš? Prečo lietaš? Buk. No išto. Low. To chcem aj ja. Pravidlo serveru. No poďme tam. Ja chcem vidieť, čo to tu majú, chlapci čierni. Napíš Flip. Mačo, majiteľ, hlavný majiteľ. Follow, i to čo je? Aby si olietal. Som napísal olietal. Aha. A ja nelietam, to prečo? A ja viem. Cheater! VIP. Fli, nemáš povol na tento príkaz. Aj mne toto ukázalo a dvakrát stisknem Space a ide. Máš XR, ty žebrak. Dobre, portni sa na mňa, lebo či ja neviem, čo chceš. Akože blízke dobre robiť. Ale nie, nemá XR. On má zasvetené jeho hnilý buk. On má furt bugy. Lebo on taký žebrak, on taký náhodiak, viete? On taký náhodiačik. Taký maličký. No už mi to nejde. No, čo je toto? Vidíte, aký buger to je, no? Čo vám na to iné môžem povedať? No, prasa! To je moje. Prasa! Poď sem, ty žebrak čierny malý. Svinka! A tu tiež ukazuje, koľko to má životov, to je mŕte halus. Torite. Všetko možné. No dobre, mňa tu umúčia chlapci k smrti. Vieš čo sa slepí? Svinka. Čo nie? Smrdú. Vieš čo? Ešte som ti chcel povedať? No. Nič. Aha. A že zabil mi prasa. Hej, preso. Čo je toto sa stalo? Dobre, kde ideme teraz? Poďme si postaviť ľaké prebytok. Kto tam je? Lag, prečo mám také lagy v mori? Akože chlapce tam, toto ja neviem prečo mám. Poďme úplne dozadu do riti. Poď za mňou. Dozadu do riti? Presne tak, jak som ti to ja povedal teraz. Presne tak nádherne. Kurka. Kur.
No. Samý Creeper, toto je Creeperový ony. A tam je Enderman. Musíme ťa prihľať. Tu je koľko zombikov? Mŕte veľa. Idem na Endermana. Pík. Ja zabijem pík. Šipoť! Ja som slapý, toto bude aké felenie. Lol. Buchni ty žebrak čierny. Jaj. Jaskyňa. Sľadujem. Kde už by som sa otačal? Tam bol čiernoch. Černo. Dobre chlapci, necháme to chvíľočku odľahčiť. No, tak. Ten Enderman. má minimum HP, poďme na ňo. Kde? Ja už vidím. Ja sa nepozerám na ňo. To je jaký žebrak. Tam je. Jo, mamo. Sol. Sleduj mňa a čo spravím ja teraz. Ja budem prší než ty. A to dobre. Strašne krásna. Poďme mu tu rozgrifovať. Ale nebudeme grifovať, my nie zlí. Dobre, no. Dobre, no. No čo ti na to môžem povedať? Toto je umelo vytvorená riečka. A nie, musíme ísť na drevo. Základ. To je drevo. Ale nevieš čo základ? Neumrie nálad. Tady mám jablúka. Haluj drevo. Drevo. Jaj. Drevo máš všade. No, som myslel, že aj tu je toto. Na stromy. Neskoro by sme aj veľké mody mohli natáčať. No, Rozumíš? rozumiem. A cez hamači vytvoriť server. Alebo kúpiť. No. Ovca. Takéto ľahčenie. To je moc, chlapci, toto. No. Ale nelaguje mi to už teraz. Teraz ale no. To ja keď sa hýbem, tak mi to laguje. Dobre, Kde? Ja už nemám futbal, takže sa idem nachaliť. Jablčiek. Máme dosť. Jablčka sú nevyspytateľné. Nemajú tu ťaženie? Alebo to ten... niečo také. Warp. Warp? To neviem, či tu majú. Kde by sme sa rozbehli, vieš, no. Ideme postaviť domček, taký základný. Kto si? Nie. Ja ti nevidím. Ako ty môžeš ma vidieť, keď ma nemôžeš vidieť? Ja vidím tvoje meno. A ty ma vidíš? Ale ako ma môžeš vidieť, keď ma nemôžeš vidieť? Keď ja som neviditeľný, keď vidím len ja teba. Ja môžem vidieť ale teba, ale ty mňa vidieť nemôžeš ty vidieť. Ty mňa nemôžeš vidieť, lebo videnie je videnie, vieš? Chápeš? Chápeš, či? No, toto sú moc husté lesy, no. Dobre, toto je Ujo Creeper, takže za ním nejdeme, no. Čo ti na to môžeme napad? Ale nesradujem. Takže. Ty mňa vidíš? Nerob za mňa. Aha, ty ma ochraňuješ. Poďme na ňo. Ale tebe to neukazuje životy? Ukazuje. Ale to je, že? Nespravíme si na pušti taký skillovatý dom. No. Vieš, taký, čo majú len skillery, vieš? Buzerant! Za kým ideš? Creeper! Aj buchni. Pekne. A potrebujeme teraz nazbierať 6 vlny. Jaj. Aby sme si mohli spraviť postele, vieš? Ja voľný už mám. 3. Originál. Koľko máš vlny? 3. Tak poďme sa vyspať. Ja mám tiež 4, môžeme si spraviť postelky. Počkaj, na tejto, tuto si spravíme domček. Tak počkaj.
A však, my sme nočné živly, takže nemusíme ísť spať teraz. Lebo sme tu len dvaja, aby sme sa vyspali. Ja s tebou nechcem spať. Ale chceš? Nechcem. Ale áno. A na čo to zarovnávame? Lebo to musíme mať. A však pozri, aký tu Spravíme mám. normálneho čistého dreva, nebudeme dávať, no ako spravíme zopracovaného, vieš. Lebo ešte sme nie takí bohatí, aby sme si mohli dovoliť kvalitnejší materiál. Vieš, no. Musíme to zarovnávať. Aj ty si dostal 2 kožené brnka. Brnka. No, jakže brak. A keby nemohli dať radšej onej helmu. No. Je kaktus. Haluj ho, ber ho. Farba bude. Kaktusu farma. Hej. Dobre, môžeme začať ťažiť. Ťažiť, no to som zabil. Nestaviať? No, hej. Tu ne? Či kde? Spravíme to normálne, namiesto toho... Neviem, koľko blokov som to... No, takto vysoko som to nedával do výšky, či? Dobre to je. Teraz, tak. Alebo vieš čo, poďme sa najprv vyspať. Je tu poblíž voľaký žebrak? Jaký žebrak? Hej, je tu. Ty. Ne, ja som nie žebrak. Vieš, kde si spravil postiteľku? Ja si spravím túto. Poď si laškať, poď. Čau. Ale nie. Choď si spraviť posteľ tých černoch. Ja tá posteľ už aj ja mám. Nemáš. Daj si Valenda. Ja. Dobre, laškaj si vedľa mňa. Bude to romantikoš. Tles tam. Už ráno. Ja beč. No. Ja. Šestky urobím. No a daj tam aj henty, somarinky, vieš, ktoré ja myslím. Či nie, nevieš. Alebo vieš? Vieš, že ja viem, že ty vieš? VTF. Nevieš, že ja viem, že ty vieš, že ja viem, že ty vieš, že ja viem o tebe. Že ty vieš, že ja som ja. A tu nejde toto. Nevieš o mne, že ja viem, že ty vieš, že ja som ja. Tu nejde. Nevieš, či viem, že ty si, že ja som ja. Čo nejde? Toto dať modify. Skús otvoriť čestku. Ide. Toto je taký džidný server. Džugaleno. No, čo ti na to môžem iné povedať? Jedine skús otvoriť pec. Idzo všetko. Čo som to tam chcel vypáliť? Ja skličko, aby sme mali sklička. Urobíš jednu pec. Ja nemám cobblestone. Ani ja nemám. A teraz vieš čo poď skúsiť? Otvoriť dvere. Lebo takýto skillerský zamok. Dávaj pozor, je tam alarm. Alarm. Nejdu. Ja budem chodiť cez okna. Ale te budú za chvíľku zasklené, vieš, no. Tak si rozbíjam. WTF, samý písok. No, sme bohatí na minerály, ako vidíte, chlapci moji, no. Čo ti na to? Choď pre cobblestone, vieš? Čo tam je? Kinderko? Kobl? Kinderko? Je cobblestone. Saša, kasli cobblestone.
Ten cobblestone som vždycky chcel. Aj ty si tu? Nie, ja nie, na čo? Čože tu ja budem robiť? Spravíme si tu ganču. Kto pozná takú zelenú rastlinku? Like. Našiel som železo. Železo. Ďalšie železo. Lola, tu niekto je? Kto tu je? Ide mu natiahnuť sandálu. Ja mu naťahnem. Ono. Tetu. Gumu? Lol, česky, lol. Lol, milión železa. Lol. WTF, nešťuňanie. Že ja by som sa chcel dopracovať aj guľu, vieš? No a jakže? Ty, toto je strašne krásne. Koľko máš peňazí? Ja? Ja som až taký bohatý, že jeden. Jeden? No. Ja 15 dolárov. Jaký bohatý si, počúvaj ma. Ja si za 1 euro aspoň roštík kúpim. Ale to je dobré, že môžeš Mám 10 ironu. 10? No. A rob. Tote, jak sa volajú. To sa nedá spraviť. To len skirelej vedia, takže ja nie. Našiel som kopu kaktusov. No lebo nevidím ich minimálne 580 miliónov. No, čo ti na to akože môžem povedať? A to mne še pýtaš? Čože? To še mne pýtaš? Čože ja pýtam? Ja nepýtam. What the fuck? Čo si povedal? Som počul, že what the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? To je strašne krásna mandarinka. Takúto mandarinku som vždycky chcel. Ja beč, čo to ja teraz robím? Akože ja neviem, čo mám za sebou robiť, lebo som akože žebrák. Ja som ti hovoril. Nekupuj tú zelenú rastlinu. To je dobré. Že budeš mať z toho kramy. No. A ty, že nie, no. Čo ti na to môžem povedať? Ja to tu trošku félím, trošku trošilinku, ale minimum fakt. Prečo má taký škaredé lagy? To je strašný hardcore, čo ja tu zrobím. What the fuck? Ja neviem, kde máme chajdu. Chajdu? To nie je chajda. To je doma tety Marienky. A Janka. A ja bitches. Len príjmi žiadanosť o TPA. Ani zabol. To je naša chajda. Predstavím ti ju. Kde si? Tu som už bol. Ti nevidím. Už ťa A vidím. tu som sa dobil. Aha, nebo nerob do mňa, hej. Jablečko si ja dám. Čo si dávaš? Jablečko. Jablčko také pekné. Daj si home set, prosím ťa. Už som si dal. Voľaké kravičky by sme sa mohli priniesť, vieš? Čo ne? Hoď. Choď ty. Čože som ja to? Tu udi státe, ti hovorím. Ja nevidím, hej. What the fuck? Tak. Jaja. To je strašne zaskilované.
je kvalita. Idem posadiť kaktusy. A mohol by ste voľaké uhlie zohnať. Netreba. Čiže nám bude uhlie. My sme chudobný národ. Presne. Mám rád láky. WTF? FTF. FTF. To vieš, že je FTF? Poznáš FTF? To si šeriel, čo? Voľaký hnilý Dave je online. Ideš postaviť kaktusov farmy? Ne. Jaj. Ono to pícha. Jaj. Hej, sviňa! Chcem stíky! Čo ti na to môžem akože povedať? A to ešte pýtaš mne? Jablčko. Či? Urob strechu, ne? Teraz ti volá, čo dám, budeš ohromný. Nech sa páči, ujo, nech sa páči. Originál. Dobre, idem ja túto, čo som ja túto začal. Vieš, čo som ja túto začal? Či nevieš, čo som ja túto? Poď sa pozrieť túto. Ak som sa lakol. Tuto ho poď pozrieť. Kde to je? Aha, tu je to. Tuto mám na pláne. Tuto som si ja tuto spravil. Tuto musí byť voľa kde uhlie. Tuto som našiel 10 ironov, vidíš? Dobre, choď voľa čo robiť, prosím ťa. A to budem s tebou, aby si sa nestratil. Dobre. Bude so mnou, aby som nezabludil? Áno. Potrebujem. Urobím tu ešte jednu toto. Ako sa to volalo? Aha! Dzieru. Jaký debil. Prečo akurát ja musím naraziť na gravel? Povedz mi prečo. WTF? Čo FTF? Či nie FTF? Mám 4 irony. Taký bohatý sme. Takže najbohatší ľudia na serveri akože je Torlo a The Frost. Či nie, to môžem mi nepovedať. Rozumiem. Toto bude fakt pofalené, lebo tí akože diváci naši nebudú akože nič vidieť. Lebo som to také tma, že tma je tma, vieš? Aha. Tak choď po torče. No a čo ti vyserem? No a? Choď aj. No dobre, idem ja hore, aby... No toto je strašná veľká chodba toto. Mám 12 irony. Originál. Čo sprav sekerku alebo také niečo, vieš. Čo sa spravil ďalšiu dzieru? Dzieru? Tá poď tam vnúka. A tu. Kde? Tu mi. Čau. Tu. Ale... Na bok. Dobre, na bok. A nevidíš. Ja tam sa pozerám. Ja potrebujem jaskynku, kde by bolo uhlie, vieš, také krásne. Uhlie! No išto. Hej. Tak Presne. Koľko? Mám. Vidím uhlie veľa. Koľko? Neviem, čakaj, zatiaľ mám 6. 6, to strašne veľa. Prestaň, bo už mám 10. 11. Yeah. Ja beč. No a jak? Idem za sebou do tej tvojej dziery. A idem si vypýtať teba uhlie. Nedám.
Poď tu. Tu Daj, si rozbi toto uhlie. daj sem. Tu hore. To mi až... Sorry. Nechaj ma, ty nebyl. Dač. Nerob, ty buku, zabíš ma. Dodgeface. Ja ti dám. Ja mám jablčko a ty nemáš. Mám. Nemáš. 54. Nemáš. Ale mám. Nemáš. Ja mám 53. Tak ticho. Vrej, ja mám vyššie. Mám 12. Iron. Ja mám... Urobne pakle. No to by si mohol. To by som od teba veľmi ocenil. Vytupe. Dobre, aspoň diváci už niečo budú vidieť. Ja už mám fakličky krásne. Vytupe. Ja som našiel jaskyňu. Ale jakú brutálnu veľkú. Poď za mnou, poď úplne dole. Čakaj. A nikto nevie. Koľko ironu? Milióny ironu. Milióny ironu. Na prvý diel to je parada. Už idem. Jaj, kaktus. Ty buzerom. Neviem, kaj som vyšiel. Da? A kde si? Kde si? Po úplne dole. Celkom? Úplne dole celkom. Krtek jeden. Ja som nekrták. Lol. Počkaj, si spravím waypoint. Že jaskinka. Ty si nerob nič, bo ty nevieš písať. Viem. Nevieš. Ale viem. Aj písaným, aj tlačeným, no. Ja ti tam šteka ten tvoj oný krokodil. Krokodil. Stíž ho tam. Hele. Ej, mačka. Buď tam ticho. Mačka, mačka. Uhlie. Tu my radšej potrebujeme uhlie ako oné. Železo. Uhlie. A ty nevidíš uhlie a ja vidím. Hlavná vec je teraz ho ťažím. Musíme si akože spraviť veľké. Akože na budúcom dieli budú také... dizajn ešte nebude, ešte sme chudobní na to. Chudobný národ. Jak čmuji černé. What the fuck? Diamant. Joj, hej, jasné. A oni robí randu. O, uhle. Vieš čo? Ja keď hrávam singleplayer, keď som natáčaval, tak akože uhlie som mal furt. Ale tam som nikdy nemohol nájsť to železo ani le. The Frost našiel uhlie. To je zázrak. A nie len. Mám 16 ironu. A 12 som dal piec. Ja mám 28, no. Oj, Doris. Voľako si pozadu, chlapec môj. No ale som dal 12 piec. A ja som dal 10. Oj, Doris. Si myslíš, že z čoho máš ten ironový krompač? Z oného zvykalov? Ja som myslel, že z toho, jak sa to volá. Z toho uhlia, nie? Oného, cobblestone, či? Presne. Uhlie. Z uhlia? Ó, koľko uhlia. Ty môj boj, ja som onom uhlovom nebi. Joj, hej, jasné. Akože táto jaskyňa... Dobre, takže my sa s vami lučíme a pri ďalšom dieli, takže čuste. Čaute.